Partizánskom od dneška poštárke pri roznášaní pošty asistujú dvaja mestskí policajti, ktorí sa starajú o jej bezpečnosť. Robia tak v problémovej lokalite mesta, v ktorej žijú neprispôsobiví obyvatelia. Tí sa poštárke neustále vyhrážajú a útočia na ňu. Primátor mesta preto nariadil, aby ju strážili. Onedlho navyše mesto oplotí aj bytovky, v ktorých bývajú. Ti tu spravil zle, keď nosíš tu policajtov a robíš nám len doprovod a ja som nevolala kameru, nehajte. Ale do čo ho spravil? My sme ti volakedy zle slovo povedali, že rob si tam cirkus tam, kde ti ho spravili. Nie tuto. Situácia na Nábrežnej ulici v Partizánskom sa vyhrotila natoľko, že poštárke musia asistovať mestskí policajti. Hulákajú, vulgárne sa správajú, atakujú ľudí. Reč je o neprispôsobivých obyvateľoch, terčom ich útokov sa najnovšie stala aj poštárka. Bol to ústny atak, ktorý vyústil do vyhrážky zabití. Poštárka sa bojí o život a tak ju pri roznášaní pošty v tejto lokalite strážia mestskí policajti. A robíš nám veľkú hanbu pred celým národom. V živote toto nebolo, pokiaľ ty si nevyšla tu. Musíme vyslať jasný signál, že sa nebojíme. Problémy s neprispôsobivými obyvateľmi majú ľudia v celom meste. Ku konfliktom tu dochádza takmer denne. To sa človek hanbí povedať, čo vykrikujú, dajú dole nohavice, čurajú, to je jedno do pivnic. S krikom, potom nič nesmiete povedať. Jednoducho v ten moment vás napadnú. Sa mi vyhrážal ten jeden, že ma podpáli v noci. Aj preto mesto pristúpilo k radikálnemu kroku. Onedlho bytovky, v ktorých žijú problémové rodiny, oplotia. Nebude mesto a slušní občania mesta do nekonečna ustupovať asociálom a neprispôsobivým. My sme není z oného zbojníc, z ľudských záhradí, Bože môj. Jak Leopoldove budeme už, jak zavretí. Pre televíziu Joj Pavolček.